potom príde pán prezident. Fúha, Noben! Príde ten. Vieš, ja som tu pán v 20. storočí. Ja tu teraz velím. Keď zavelím jednu vec, bude tak. Takže ak mi nedonesete šampón na vlasy, ja budem šedivý. Ako na kolotoči z Viedne. Viedne, ktorý mal DPFTV LOL, ktorý udrel so svojou pesťou do Titánia. Titánia, ktorý je na zástavke na odpadky. On si povedal, aha, ja mám svaly. Ja mám tieto svaly veľké posilovania ako môj Braňko, FTV LOL. Buchnem do toho a ohne sa to potom povedia. Hej, to je super, wow, udrel do toho, prehlo sa to, nič sa mu nestalo, je to super celebrity. Ideme na bager. Skočím salto. Poviem si, lietal som vo vzduchu, videli ma všetci, ako padám do tej vody, v tej vode, ktorá boli tie mŕtve ryby. Mŕtve ryby, ktoré každodenne sa živia močom z ľudských močových mechúrov, ktorí tam tikajú do mora. Tieto molekuly putujú až do hrubého čreva, ktoré je zásobované istými látkami, ktoré pochádzajú z fľaší zo Sprite. No. Sa pozerám na túto sviečku. Svieti mi do očí, hovorím si. Je to super svetlo. Hovorím si. Jak to môže takto svietiť? Je to super atmosféra. Do mojich očí ide, ale pritom je to obyčajná zliatina oceli a zlata, ktorá sa dá kúpiť od Andyho. Nie je to Andy Lupo Suchaň, ako si myslíte? Ktorý vás učí pek sa translate? Ja tu stojím, ja som tu socha. Poďte sa na mňa, bojte sa ma. Všetci odídu, že to je obyčajný skrátek, ktorý drží v ruke kladivo. Hovorí, ja som pracoval ťažko za života. Potom som mňa spravili obyčajný tanier z rozbitnej látky, neviem ako sa teraz volá. Mi to ušlo. Porcelán. Ja len padnem a rozbijem sa. Tú dlhú prácu do mňa dali vedci z Južnej Karolíny. Dávali na mňa dlhú dobu. Dávali mi tváre, moje pery. Prezli cez kolagén. No. To som si povedal. Poviem si, že ne. Na čo sieťky, keď nám tu budú lietať komáre, sú to zvery prírodné, ktoré nám zožierajú mikromožky. Povedia si, Výško, zajtra ideme do Šarkandiva, pôjdeme navštíviť babku, ktorá je hluchá a nedá si ten strojšek, ktorý sme kúpili. Prečo nie? Pretože ona je už raz tak navyknutá, že keď kope zemiaky, je to vždycky spadne na dvor a nevie to nájsť tej hline. Chytí do ruky červíka, povie si.